sedieť ideme. To zvládne, no? Dáme, a on podľa toho, ako vyzerajú, ako sa chovajú, čo hovoria, musí zistiť, kto sú tí traja. Keď to zistí, hra končí, dobre? Tu bude Usama bin Laden. Usama bin Laden. Dáme mu kúšku. No, si dáš ty. To je moja Toto bude Míro Štýrka. A toto je Nora Mojsejová. Čo? Nora Mojsejová. Máme tu niečo také. Jaká krasavica? Šatka, taká luxusná. Super luxusná. Dobre, tam nemôžem. Poďte! Kedy strieľaš? Cháno, ďalej, papi, ďalej. Všetky strieľaš. Abriu. Tak tam ma zdali to za vás. Strieľaj ďalej. Hráš? Tak sem tam si zahrám ešte s kamarátmi nejakými, áno, ako Láškou tu bol minule, diskutovali. Dobre to bolo, no. A už nie mu to, lebo som starý, ale tak sem tam si to ide, no. A kde hráš? No tak teraz bol takže pozábavať sem tam, tak sa rozdarí. Neviem. Doba je ťažká, ako to ide? A s kým hráš? Tam, neviem, či niekoho pozná, všetci tu stáci očím, a také ucho, neviem. Ucho si nezažil, tak neviem, či niekoho mohol poznať. Daj cečko. Daj cečko. Ale to nie je s týmto nástrojom, to je možná gitara. Celú by som ju rozladil úplne, to neviem. Mám to len na efekt, rozumieš. Telke, tak sa tak stáva. Je ty zima? Čo odkiaľ si prišiel, ty? Odkiaľ, čo si myslíš, že ja sa budem s tebou baviť? Čo si ty o mne myslíš? Čo si myslíš, akože tuto čo má oblečené? Vyrakli na nákupy do Milána a tu sa takým lajtákom. Čo sa hádne, ako... Kto to je? Ale ja neviem, ako sa volá. Ale viem, kto je to. A jak som bol minule si obzrieť v Amerike sestry. Také dve sestry som si bol obzrieť. Či dám dole jednu alebo dve. Pasport tam ma zdaleka za maš. Už prijem ťa pišpurty. Dobre, držíme ty palce, no, tak povážne. A Miláno od na raku. Bin Laden. Dobrý. Je to Bin Laden. Tesne veľmi. Ale tajný tak garnitúra trošku krajší som očekal. Trošku. Videl, že tá motorka, čo som tu stalo úplne celé drahé. Stále mám ešte starý, aké mám. Nemám okuliare, možno by si ma spoznal. Neký švitr. No čo môj, si nevieš? Nevieš, keď ideš na nakupy? Tu televíziu na tom bola. Však ja ťa poznám, ale neviem sa môj. Nevieš, že si... Šatku za 3000 eur a ty nie. Čo si? To je Mikloško? To je Mikloško? Jaroslavik? Ja si vykám. Á, to je plebs. Podnikateľka, prosím ťa, si vážne povedať takú podnikateľku? Najznámejšiu podnikateľku. Toto ty nezdáš? Nora Mojsejová. Ja!